to kvôli tebe. Chopili ste sa ako mali šeráci. Šeráci? Ty si nás podvádzala obi dvoch. No ja som chcel kvôli tebe opustiť ženu. Veď si ju doteraz neopustil. A ten tvoj hrdina doma? Nechala si ho? Čakala som, že to spravíš prvý. A ešte, že som to nespravil. Pre takú... Váš slova, Karol. Váš slova. Ja si motala hlavy dvom chlapom, a ty nie si normálna. Čo mám robiť? Veď to doma nefunguje. A ty ani nevieš, ako to má fungovať. Tak ty máš čo hovoriť. Pán Hrnčiar, vás doma neučili, že kvôli ženám sa nebije. A kvôli chlapom sa neplače. Maj sa, Karol. Inak máte výpoveď. Obidvaja. Mám vám odkázať od šéfa. A ty? Nie. Ty spávaš ešte aj so šéfom. Život, čo? Dosť nás bije aj sám, nemusíte sa ešte mlátiť s kamošom. To nie je môj kamoš. Pán Malec. Pán Malec, počujete ma? Môj pacient. To je môj pacient. A kto ti pomáhal na sále? Ha, kto vo ste? Hej, vy dvaja. Upokojíme sa, nie sme na iske. Je tu sklo, pokojne by cez deň mohol niekto preletieť, alebo aj vyletieť. Vítajte medzi živými. Prepáč, prosím.